Patrik Vrbovský, a.k.a. Rytmus. Ahoj, čau. Čo, nech sa páči, sadni si. No, tak ja teraz som taká, že som sa bála, že budeš mať slnečné okuliare, dal si si ich dole. To je neviem prečo, ale... Chceš si ich dať radšej zase? Necítim to tu tak. To je dobre potom, tak to cítiš dobre potom v tom prípade. Však cítim to inak, lebo si ťa vážim. Jej. Počúvaj. Som aj napijem teraz. A ja si teba vážim. Ja sa normálne ako trošku tohto rozhovoru, nie že obávam, mám z toho veľký rešpekt. Fakt? Aha. A ty nevieš o tom, že z teba ľudia majú taký rešpekt? No z čoho? Ako nechápem. No ináč ani ja pravdu povedať, ale... A ne, tak ako poznáme sa dlho, kecali veľakrát, vieš, tak... Ale podľa mňa my sme sa nikdy tak nejak nerozprávali. Mali sme obdobie, keď sme si SMS-kovali. No. Ale to som už začala raniť s mojim mužom a tam sa to potom celé nejak rozpadlo. Myslíš, tam inak bola šanca nejaká? Nie, že? Vôbec. To som si zle vysvetlila. Absolútne. No, a ty tak... si to tak brala? Nie. Je sa, že nie, čo si. Teoreticky, ty by si niekedy som akože chodil. Za nejakých okolností. Ale nie také, že jediná žena na svete, alebo tak, že... Ja sa len preto pýtam, lebo ty máš vždy veľmi, veľmi, fakt, že normálne, že krásne partnerky a sú všetky veľmi úspešné, veľmi pekné, sú také ako aj Instagramovo akože predateľné a... že či... Takže tak, a čo som to vlastne chcela? No, máš teraz dobré obdobie, nemusíme sa rozprávať o búvari. Vždycky som mal dobré obdobie. Tak dobre, aké máš teraz obdobie? A nemusíme sa teraz viazať na vzťahy a veci, ktoré čítame v bulvároch, ale tak vnútorne, ako to preciťuješ. Že za každých okolností som stále sám sebou. A žijem si svoju podstatu taký, aký som. A vieš aj, čo je tvoja podstata? Lebo ja napríklad tú svoju ešte tak hľadám. Čak nič sebe nepotláčať, tešiť sa zo života. A keď si poviem, že toto chcem robiť, tak to proste idem robiť a nezaujímam ma, že kto si čo o tom myslí, alebo či je niekto proti tomu. Že proste nič sebe nepotláčam, ale si užívam život. A to si vždy tak mal? Nemal som to tak vždycky. Mám pocit, že čím som starší, tak tým je to lepšie a lepšie. Ale snažil som sa vždycky, aby to tak bolo. Môj život asi tak od 15-ky bol vždycky o výzvach. A vždycky som si išiel po tých výzvach a vždycky som si ich dokázal a každou výzvou som keby pochopil viacej ten život a viacej som sa z toho tešil. No a idem ďalej, stále to tak robím. A čo to znamená, že sa tešíš zo života? Že my máme samozrejme rôzne také predstavy o tebe, ale ty sa ráno zobudíš a tešíš sa z toho, že svieti slniečko? To tak nie. No, tak to lebo nie. Viem, že bude. Ne, teším sa z toho, že som to zmenil. Že si čo zmenil? No svoj život, že kedysi to nebolo také dobré. A ale to už bolo dosť dávno, keď to nebolo také dobré. Bolo, ale vždycky sa tam vrátim a sem tam si ako uvedomím, že... Aha, čiže z toho plynie tvoja hlavná radosť, že si každý deň uvedomuješ, kde si mohol napríklad byť presne, alebo presne. Nebyť. Lebo ako z tých pomerov, ktorých pochádzam ja, tak väčšina ľudí rozmýšľa tak, že je to nemožné. Čím si myslíš, že tebe sa z tých pomerov podarilo toto zmeniť a 99% ľudí sa to nepodarilo? Mindset. Aký mindset? No, tak ten pozitívny prístup a že sa nenechám znechutiť, dajme tomu okolím. Vždycky som si všímal ako ľudí s takýmto mindsetom alebo ľudí, ktorí sú úspešní. Že vždycky ma fascinovalo, že jak to robí, že to dokáže. Tak som ich ako tak študoval. Čiže ty si vlastne... Vždycky som si bral príklad z takýchto ľudí. Čiže ty si v sebe nepestoval závisť? Nie, to nie je dobré. To nie je dobré. No to nie je dobré. Nie je dobré závisť, lebo to bere čas. Presne, že som celý deň niekde, ja neviem, za počítačom, alebo ja neviem, alebo riešim cudzí život zatiaľ, čo môžem riešiť svoj. Toto ti kedy napadlo? Narážam teraz na to, že aj vďaka mojej práci sa stretávam s ľuďmi alebo s deťmi, ktoré sú možno v podobných podmienkach, ako si vyrastal ty. Predpokladám, že teda ešte aj v horších, s ktorými sa stretávam a ty sa s nimi tiež stretávaš, veď chodievaš kade tade. A kde sa v tebe zrazu zobral ten mindset? Prečo v tom množstve tých detí alebo mladých ľudí sa niekde
Prečo to voláme mindset? To nastavenie mysle zrazu u teba objavilo? Myslím, že sa to objavilo už tak aj na základnej škole, lebo vždycky hovorili, že na to nemáš a ty to nedáš a takéto. A je to úplne, že ako banálna vec, že na telesnej výchove som bol prvý a zrazu som povedal, že oni sa mýlia. Mm-hmm. Že som vedel, že som dobrý. Tá opačná motivácia, že dokázať niekomu, kto áno, si myslí, myslím, že to je ako, že určite z toho to dosť pochádza, uh-huh. že z tých pochybností. Iných ľudí. A, áno, presne, a že mi predpovedali budúcnosť, že ak dopadnem. A vždycky som sa presvedčil o tom, že sa mýlili. Čiže vlastne vychádzal si z toho, že ti záležalo na tom, čo si o tebe iní myslia, lebo presne. Keď si mysleli o tom, že to nedáš, tak to ťa vlastne motivovalo presne. K tomu, aby si bol až tak dobrý, aby ti to bolo určite, jedno. Lebo teraz mám 41 a zistil by som, že 41, že som proste počúval iba ľudí a unikol by môj život, vieš. Uh-huh. Áno, ja mám vždy takú predstavu u seba na smrteľnej posteli, čo bude samozrejme veľmi, veľmi, veľmi ďaleko a tá posteľ bude veľmi pekná a dizajnová. A vždy si tam predstavujem, ako tam ležím a hovorím si, že čo ma vlastne v živote trápilo. Keď idem do situácie, z ktorá ma napríklad stresuje a hovorím si, že tak toto si ja budem hovoriť, že ako som mohla ten moment úplne inak zvládnuť. Ako ti hovorili, keď si chodil do školy, si bol Paťo vtedy? Mhm. Mal si ešte nejakú inú prezivku, možno ešte keď si bol menší? Patres. Dobre, to sú tie klas, to už... Hovorili mi tak, čo mám robiť? No ty máš veľa prezivok, ktoré si dávaš aj sám. A... No to už teraz. To už teraz. To ti nemôže ale nikto iný povedať, však? Môže, hoci kto, hoci jak. Ja to tebe môžem povedať hrbatý cecka, ty cigáň, to je čudné, nie? No počkaj, také mám prezivky. To si sa ty sám tak nazval. Kedy? To nemyslíš vážne. Pozdravuje vás Rytmus, a.k.a. Piščanský krocan. Jaj, tak, ako toto myslíš. Hej, toto myslíš. Tak to je také skôr, že... Prepáč, teraz to tak vyznelo čudne, no preto sa pýtam. Pohode. Je to v pohode. Je to, že AKA sa používa dosť času akože v Amerike. Tak, also known as. Tak, no. Tak každý sa tak bral akože vážne, tak ja som si z toho robil srandu, že AKA, presne, cecka, ty cigán, AKA... Hrbatý, pardon, hrbatý. No, ušaté hovado, vieš, hoci čo... No ako srandu. Ty si teraz vo forme, lebo teda nie si ani hrbatý, ani ceckatý a ty sa... No, som taký trošku zaliatý. Ale nevadí. To že zavodnený si? To sa nosí. Dá sa to aj tak ospravedlniť, ale akože... Ja som nevedela, že nám sem chodia zavodnení ľudia. Som teraz ne, trošku... som teraz ako v diete. Mám nejakých 90 kg a 27.12. mám zápas boxerský a tam musím mať 82,5. Ty sa venuješ teraz boxu? Mhm. Aj dnes si bol ďalšia trošku výzva. Smutný, lebo si chcel ísť na tréning a my sme povedali, nebudeš tu sedieť. Pôjdeš na tréning zajtra. A prečo to robíš? Výzva. Výzva a dobre, že sa teda pýtaš, pretože okolo 39 alebo 38 back. Áno, presne. Som mal pocit, že som v hudbe si dokázal všetko, ale stále mi niečo chýbalo. A keďže som bývalý tanečník, tak som išiel, presne keď som 38, 30, som išiel do Tajska na takú očistu, alebo že nový rok začnem s tým, že nahodím stravu a začnem športovať, tak som začal s tajským boxom a strašne ma to chytilo. Strašne mi to rýchlo išlo a to je presne preto, lebo som tanečník. Uh-huh, máš koordináciu. Presne. Vlastne to je tanec. A od tých 38 rokov som non-stop v tom, že každý deň, skoro každý deň chodím na tréning. A strašne ma to baví, až kým to neprišlo do takého levelu, že ľudia sa ma začali pýtať, že kedy je zápas. No prišla ponuka, no 27.12. je zápas. A s kým sa ideš byť? Idem boxovať s českým bývalým thaiboxerom a volá sa Marpo. On je ako reper ináš tiež. To je dobré. Dobrá kombinácia. Čiže je to zaujímavá kombinácia, áno. Presne. A on je dobrý? Určite. A mám si na teba vsadiť napríklad? To sa dá? Určite. Saď. A ja ti potom zavolám, keď teda náhodou... Že aby si mi vrátil peniažky. Ale nevsadím teda. Nevsadím veľa, ale budeme ti veriť. Akože kolektívna dôvera, možno, že ti tiež pomôže. Ja robím pomôže. Všetko preto, je to pre mňa výzva. No hovoríš stále o tom, že sa nejako vyvíjaš, že sa posúvaš a aj si sa nejako, máš pocit, že vnútorne, mentálne zmenil. Niekde si spomínal v nejakom rozhovore, že si
menej agresívny. Neviem, že či to bolo naozaj tvoje vyjadrenie, alebo či si to tak aj myslel, ale že si Áno, si menej agresívny. Ja napríklad na sebe viem, že som tiež v istom období, a tiež sa budem na seba v tomto období pozerať v budúcnosti inak, a že som bola zbytočne drzá napríklad, alebo zbytočne bojovná, alebo zbytočne som kladla odpor nejakým veciam. Vidíš, presne to je to, že nevedel som narávať so svojím egom. Uh-huh. Dneska už viem, si myslím. Určite. Nechcem sa teda dotknúť teba a tvojho ega, už vôbec nie. Nedotkneš. Lebo ja mám tiež svoje ego. Neviem, či teraz komunikujú naše ega, alebo my dva, ja vôbec to neviem odhadnúť, ale je to tak rozhovor vo štvorici. Že ja napríklad si tiež myslím, že ho viem ovládať. Minimálne ho viem rozoznať. Minimálne viem, že moja zlata teraz s tebou robí ego a ty si úplne mimo. Mm-hmm. A vtedy sa tak viem aspoň zastaviť, aspoň nekonám. To je maximum, ktoré ja viem. Takže neviem, do akej miery ho ovládaš ty. Ježiš, máme toľko spoločného. Vidíš? A nechcel si... Lebo každý má ako ego, samozrejme, že je dotknutý, ale kedy si hovorím, že som si chcel presadiť za každú cenu, že svoje ja dneska úplne sa nadýchnem a si poviem, že OK. Ako napríklad taký reper starne? Lebo teraz máš 42, to je taký že svieži vek pri silách a... Viem presne. Ty sa vidíš už tam. Nie, už som videl, že akí sú reperi starší. No, ktorí sú starší? Jay-Z. Bude mať 50. No, to je ešte stále málo, lebo vlastne ste v tej... Takže takto môže starnúť ako on. Eminem. Eminem má koľko? Bude mať 45. To je málo. Lebo bavíme sa v leveli Rolling Stones. Oni majú 70. No, tak, to isto si myslím. Oni sú v kategórii polomŕtvi, ale stále akože hrajú. No môže to tak byť, lebo keď na mne vyrastali generácie a ľudia ho poznajú, tak oni pôjdu so mnou. Vieš, ľudia, ktorí starnú so mnou, tak nechcú počúvať nových reperov. No. Alebo fanúšikov Elanu, dajme tomu. Oni starnú s nimi, oni nechcú počúvať nejakých nových. Tak to proste... Ale Elan chytá aj mladé generácie. Myslím, že to je aj tvoj prípad, že ty chytáš aj mladých, že nemáš stále konzistentné. Áno, a práve preto ti hovorím, že keď odrastú na mňa nejaké generácie, tak si myslím, že keď budem robiť koncert starší, tak budú chodiť na tie koncerty, pretože im to pripomína to obdobie, kedy počúvali najviac muziku. A vieš si to predstaviť, že v 70-ke, 80-ke? Nevidím v tom problém. Úplne, dobre. Úplne, lebo to je ako nádherná vec. No jasné. No veď to sú jedny z tých obmedzení, ktoré si človek dáva, ktoré ty nemáš v hlave. To je to nastavenie mysle, že prečo nie? Ako chcem to tak, úplne, tak to bude. Chytím mikrofón a proste budem dávať tie sklady, čo je na tom. No len aby si chytil mikrofón, vieš, to je... Že čo? Len aby si chytil mikrofón, vieš. Tak pokiaľ teda budem mať silu na to chytiť mikrofón, tak ako... Púrlo mňa úplne s ľahkosťou, lebo to milujem, naplňa ma to, vieš, ten pocit. Takže keď to miluješ, tak sa ťa to bude asi v živote dlho držať, že ti to asi neodíde. Dúfam. Ja teraz normálne rozmýšľam nad tým, čo ti poviem, že na čo nemáš. Znači, na veľa vecí nemám, ale keď, sa do niečoho pusím, tak chcem proste dať do toho všetko. Chcem, aby tam bol ten progres. Ale asi to nemôže byť hocičo, že keby som ti teraz povedala, že nemáš na operný spev, tak sa nehecneš asi. Vinčero! Chápeš to? Mám na všetko. Tak máš, tak sorry, tak to som dala zlý tip. OK, dobre. A keď sa stretávam s deckami napríklad, z detských domov, je tam aj veľa rómskych detí a oni k tebe vzhliadajú a vždy, keď sa o tebe rozprávam, vždy sa ich pýtam, že kto je pre nich taký ako naj, tak samozrejme Rytmus hneď. A ja sa ich pýtam, že čo sa vám na ňom páči a prečo je podľa vás taký úspešný, prečo je taký dobrý. Tak oni tak sedia a veľmi často jediné, čo im napadne, je, že akej značky máš čo. A... No a vtedy si ja tak hovorím... Čo má robiť? No, máš niečo robiť? A je tam, vidíš v tom nejakú zodpovednosť? Tak je to v tom, že oni väčšinou vidia už iba ten výsledok, oni nevedia všetko pre to, čo som chcel spraviť. A práve preto sa s nimi stretávam, veľakrát im to hovorím, ale človek nie je tak nadstavený, že jak sa hovorí, že chce ísť trnistou cestou ku hviezdám. Vieš, oni si myslia, že Rytmusovi sa teraz darí, že sa to stalo zo dňa na deň, ale to tak vôbec není. Ja idem od mladá, od 13 rokov, deň čo deň. Že som proste obetoval všetko do toho. A to málo kto, vieš, chce robiť. Vieš, ľudia si chcú užívať. Chcú už mať ten výsledok. Presne tak. Ten prsten je veľmi drahý. Čo je to drahý? No, také, že keby som teraz náhodou si ho zobrala a utiekla, začnem s ním nový život niekde. Však podľa toho, ako máš mesačnú režiu. No, tak ako máme...
A pribalila by som aj tie hodinky teda rovno, keď o tom uvažujeme. To je v pohode, už. To už... Ne, takže... tak ako, neviem, ako máš režiu mesačnú, vieš. Víš čo, ani ja, to je najväčší problém. To sa potom len tak človek čuduje, keď mu príde výpis z karty. A ty napríklad to si vyberáš, že čo si napríklad dnes dáš do divadla, alebo to je tvoj obľúbený nejaký talizmanoidný? No, vybral som si určite. Nie, tak si vážime, to si pekný vybral asi. Však aj ty si vybral hodinky, ktoré sa ti hodia k šatám. Vieš čo, prečo ich mám? Lebo mám, som takto opálená na... Ale ja som... Na ja pasy. Som sa nepýtal, že prečo. No tak preto ich mám, to je celý môj dôvod. Ja nie som veľmi našperky, toto mám. Toto má manželský prsteň, to ty budeš mať už čoskoro. A... Ja som na šperky, ale už až tak nie, lebo už som si splnil všetko, čo sa týka šperkov. A čo si chceš teraz splniť okrem boxu? Určite viem, že chcem robiť hudbu budúci rok. No teraz nemám až tak na ňu čas, skôr je to v takej rovine, že hostujem, keď mi niekto zavolá, jasné, že robí nový album. A teraz tá najväčšia meta v môjom živote je presne ten box. Vieš čo, chcem mať krásny rodinný život s mojou frajárkou. Jej, ináč ona je veľmi pekná, veľmi sympatická. Musím povedať, že chápem, že si sa mi potom už tak niekde ozval, ale myslela som sa... Ja som si tu napísala ešte otázky, ktoré sú že úplne od veci, čo som sa ťa vždy chcela opýtať. Čiže to nie si ty. Plakal si pri nejakom filme? Mhm. Pri ktorom? Lion. Ako? Lion. Lion? Lion, ako Lion. No. Ako Leo. To je ten indický film, čo sa stratil ten chlapec. Á, viem. No. Aha, tak to hej. To ale neplakal som, že... Ale no, ja som... Jakože... Bol som taký, že... Že knedli v krku a mal som akože slzavé oči. A tak to, že... Si plakal pri nejakom? Že si sa zadušal? Dávaš Mikuláša do čižmy ľuďom, s ktorými bývaš? Nie. Tak ja ti iba tak partnersky radím začni to robiť. A... Keď sa fotíš v plavkách, stiahuješ brucho? Jasné, vyprsím sa úplne krocan. Tak pišťanský krocan. Je niečo, čoho sa bojíš? Teraz listuješ, teraz si predstavuješ. Had, pavúk, psík. Ja myslíš takto? Neviem. Či čo mi naháňa strach? No, či sa bojíš niečoho? Tak ja sa, keďže ty vypustíš na mňa 10 pitbullov, čo jedného pitbulla, tak akože by som sa bálo život. Dobre, že to spomínaš, máme pre teba také prekvapenie. Takýchto vecí. No však veci, kde by som sa mohol asi zraniť. By som si mohol, keby... Čiže iba taký ten pudový strach. No, máš, presne, taký presne. Reaktívny. A ešte posledná otázka. Môže podľa teba repovať ktokoľvek? Jasné. Ty si videl, ako ja repujem po nemecky? Videl. Videl. A nech sa páči, pripomeňme si to. Fantastische Vier. Die Fantastischen Vier, natürlich. Sehr gut. Sehr gut, Patrick. Sehr gut. Also, sehr geschickt. Ináč, mám tam zlý styling, to si nevšímaj. Heute ist wieder einer der verdammten Tage, die ich kaum ertrage. Und mir ständig selber frage, warum mich all diese Gefühle plagen, die ich nicht kannte. Oder nur vom Hörensagen, denn bisher rannte ich durch meine Welt und war der König. Doch alles, was mir gefällt, ist jetzt so wenig. Irgendwie hast du ja recht, doch trotzdem geht's mir schlecht. Echt beschissen, denn ich bin mal nicht mehr. Teraz ich bin hartem Rosenstein. Počkaj, teraz myslíš prejav? Die Hauptrolle wird in sie ist weg. Ako? Ty riešiš prejav. Riešim prejav, ale akože je to reperský kvalitné, toto môžeme to už stiahnuť. Ďakujem, že ten samotný rap je okej. Je to také, že je vidieť, že to netrénuješ, že to není... Aha. Však to nevadí, je to vidieť, že rytmus máš, to je základ. Okej. Petr, jak v ľudovej škole umenia, tak napríklad. Ne, že cítiš aj to frázovanie a keby, že to robíš, tak to je dobré. Tak je to fakt myslíš, že dobre? Mhm. Tak ja si môžem zobrať nemeckú doménu, to tu asi nikto nerobí. Jasné, každý si môže robiť, čo chce. Kto je tu o to, aby ti hovoril, čo môže robiť? Ja? Počúvaj, ja som ťa vždy veľmi rešpektovala, ale ja ťa dnes ešte normálne, že oveľa viac uznávam. Fakt. Tak čo má robiť? Nič. Úplne, ty si choď úplne svoje a vôbec ma nerieš hlavne. Ja sa s tým nemusím nejak vysporiadať. A počúvaj, ty si hovoril, teraz už narážam na ďalšieho hostia, že ty si nebol nikdy v tejto inštitúcii. Ako myslíš divadle? No, v Národnom divadle. Nebol, no. Dúfam, že to nevadí. Nie, to vôbec nevadí. Ja si myslím, že k
kto už iný môže prísť do divadla prvýkrát v živote ako host, okrem teba? Vieš, že to je také, že na čo tam budeš chodiť, pozerať na iných. Hej? Ale frajerka mi hovorila, že ma zoberie do divadla. Áno? Mm-hmm. A na čo napríklad? Neviem. Ešte nehovorila konkrétne. Nehovorila konkrétne, ale povedala, že musíme ísť určite, lebo ona rada chodí. OK, dobre. Dnes tu nie je? Mm-hmm. Dobre, to nie je dôležité, má ale prácu. Má prácu. No, že len aby zase nechá iným prácu trošku. Tak to už... Nie, to je, je to v pohode. Jasné. Ona je veľmi šikovná. Ja si myslím, že pre každého je priestor, ale ty si mal byť hudobným hosťom a toto je teraz možno také sklamanie pre, neviem, koľký z vás sú teda veľmi veľkí fanúšikovia rytmusovej hudby, ale tebe nejak skolabovala kapela trošku. A ty si povedal, že tento priestor si natoľko vážiš, že tu nechceš ísť na half playback. Presne tak. Takže nebude nič. A môžem dať nejakú akapelu? No, nech sa páči. Ale budú tam škaredé slova, mám tu aj rodičov. Nejsú, nejsú. Dobre. Takže môžem? Nech sa páči. Oni chcú ma mať, stále volať, nemá núťať do vola čoho, po čom oni sami netúžia. Je to len ich strach z neznámeho. Boja sa, že ich stereotypy sa mohol zbúrať. Každý jeden krach, keď máme ho, by nás mohol aspoň keď tam niekam ďalej posúva. Preto musím dať bez nárekov, zo seba všetko aj zele a vysoko rúba. Teda nej som vádz, iba hráč, ktorý hrá času oproti skášem a skúšam, čo to dá. Že som král bez obávy ako kápu, pretože si verím a takto hovorím ja. Ja som to ustál ako vážne a sám som sa nenechal zlomiť, ale odraze od dna. Preto každému z vás, kto chce vádz a vádz, odporúčam, aby zlé obdobie bral ako dar. Jej. Rytmus, Patrik Vrbovský, a.k.a. Díky. Ako len chcete. Ďakujem. Díky moc. Ďakujem. Počkaj, padolky. Padolky. Prepač. Neviem, či môžem. Počkaj. Ty sám. Dobre, je to OK. Sorry. Ja som nevedela, že jak sa mám s tebou pozdraviť, že ty máš aj tak nejaké pozdravy teraz? Vieš, čo sú, ale s tebou by to bolo čudné. Však bolo, keby, že ti dám po hrbe, vieš. Po hrbe. No však to je, že takto, takto si a že... Dobre. Dobre. Okay. No dobre, tak mne sa páči, že táto reakcia...